Vitajte pri pozeraní relácie S vami a pre vás. Určite si mnohí z vás povedali, že veď ako keby sme včera dočkávali nový rok a už je za nami polovica januára. V predošlých dňoch sme svedkovia hmlistého počasia, ale aj veľkého znečistenia vzduchu. No, boli tu aj pekné udalosti. Začali sa oslavy 250. výročia príchodu Slovákov do Starej Pazovy a začal sa aj druhý polrok školského roku 2019-2020. My sme preto nakúkli do školy, ale sledovali aj koncert Festivalové spomienky. V decembri ubehol rok od konštituovania nového zloženia Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a 18. januára bolo presne 17 rokov od založenia tohto telesa. Dnes budeme hovoriť o činnosti v priebehu minulého roka. Neberte diaľkový ovládač do ruky nasledovnú hodinku, ak ste si TV prijímač naštartovali práve na program Rádio Televízie Stará Pazova, lebo je pripravená aj náboženská časť vysielania. Obvykle na konci jedného a na začiatku druhého kalendárneho roka robia sa súvahy o tom, že aký bol ten predošlý a robia sa aj plány na následovné obdobie. Práve o tom, ako minulý rok hodnotí a aké sú plány v Národnostnej rade slovenskej národnostnej menšiny, porozprávame sa s predsedníčkou Libuškou Lakatošovou. No tak rok 2019 pre mňa bol naozaj náročný. Je to prvý rok predsedania Národnostnou radou slovenskej národnostnej menšiny. Pravda, že to bola za mňa novina, ako aj za všetkých členov Národnostnej rady. Byť členom Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny je predsa niečo iné, ako byť predsedníčkou Národnostnej rady. V 2019 roku bolo hodne aktivít. Pokračovali sme v tom, čo už Národnostná rada mala zabehané. V dobrých aktivitách podporovali festivály, ktoré sú od národnostného významu. Snažili sme sa podporiť mnohé aktivity v menších dedinách, kde žijú Slováci. A tiež chcem povedať, že si tento rok 2019 budem pamätať aj po tom, že sme mali významné návštevy zo Slovenskej republiky. Chcem podotknúť a spamätať všetkých, že sme mali návštevu premiéra Pellegriniho, ktorý na tých návštevách sľúbil, že z toho dlhu ešte z času Juhoslávie k slovenskému štátu, vlastne československému štátu, peniaze, ktoré sa vrátia, jedna časť z tých peňazí sa použije tu v Srbsku pre Slovákov žijúcich tu. Tak sme si my vytipovali postaviť Slovenské centrum alebo Slovenský dom v Novom Sade, kde by sme chceli umiestniť všetky inštitúcie, ktoré sú dôležité pre Slovákov žijúcich tu vo Vojvodine. Myslím tu na Národnostnú radu, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Hlas ľudu a k tomu ešte tam vybudovať aj internát pre študentov, ktorí študujú v Novom Sade, ktorí zostali tu v Srbsku. Takže ten rok chcem povedať, že si budem pamätať aj potom, že pekne začal. Začal s tým, že máme pevné sľuby, že tie prostriedky dostaneme a že naozaj spravíme niečo kapitálne pre všetkých Slovákov, ktorí tu žijú. Pravda, že nebolo ľahko. Zvážiť si niektoré aktivity, ktoré boli, či je potrebné podporiť alebo nie. Stretávali sme sa aj s tým, že niekedy neboli spokojní všetci, ak nebola nadostač podporená aktivita, lebo bez ohľadu na entuziasmus vždy zápasíme aj s tou finančnou stránkou. Očakávali sme trošku väčší rozpočet. Rozpočet je rovnaký ako v roku 2018 a aktivít pribudlo. Tiež sme očakávali trošku väčšie financie od Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktoré podporujú mnohé naše aktivity, mnohé naše tábory. Nehovorím, že sa nám nedostalo prostriedok, ale o mnoho menej ako v roku 2018. Snažili sme sa s tým, čo disponujeme, rozdeliť tak, aby všetci boli spokojní. Pravda, že sme sa snažili aj stredoškolákov, aj deti v základnej škole potešiť s tým, že sme im nakúpili nejaké školské pomôcky. Je to pomoc aj pre nich, pravda, že aj pre rodičov. Tiež sme udelili aj štipendie ako odmena pre študentov, ktorí zostávajú tu. Trošku tie kritériuma sú síce vymenené. Dali sme možnosť všetkým stredoškolákom, aby konkurovali pre tie štipendia a jedine prospech vlastne bolo to, čo rozhodlo, kto dostane tie prostriedky finančné, ktoré sa splácajú každý mesiac. Nie sú vysoké, ale predsa je to pomoc a
tiež ukazujeme, že sa snažíme podporiť našich žiakov, ako stredoškolákov, tak aj študentov. Takže si myslím, že tento rok 2019 ako prvý rok celej tejto garnitúre, ktorá je nová po voľbách a mňa ako predsedničky, môžeme zhodnotiť ako relatívne úspešný. Keď hovoríme o roku 2020, pravda, že existujú mnohé nové plány, ktoré chceme zaradiť do plánu a programu práce. Predpokladám, že to, čo bolo v roku 2019 dobré, zostane na tom. A že práve aj skúsenosť celoročná vplýva na to, že ste mohli vidieť, kde čo a ako treba ešte niečo meniť a zlepšiť. Pravda, že práve to, čo je dobré, v tom aj pokračujeme. A tiež je toto jednoročná skúsenosť, ale teraz sme videli možno, kde sme spravili nejaké chyby, čo je potrebné vylepšiť, na čo je potrebné dať nejaké väčšie finančné prostriedky. A preto koncom januára plánujeme zasadnutia všetkých výborov, kde sa bude rokovať o tom, aké budú plány a pravda, že aj program práce v roku 2020 a tiež sa spraví aj súvaha roku 2019. Teda skrátka, to sú tie plány, pokračujete s prácami. Možno by ste záverom tohto chceli nejako... Nie urobiť súvahu, ale keď tak urobíte, položíte bodku na ten minulý rok, čo by ste vytýčili, alebo čo osobne tak cítite ako že najvýznamnejšie, alebo že cítite, že sa vám to podarilo najlepšie? Už som to aj spomínala, znamená výstavba toho slovenského centra alebo strediska Slovákov. Nehovorím, že je to moja idea, nie. Tá idea bola už spomínaná pred 10-15 rokami. Ale sa mi zdá, že sme teraz najbližšie k realizácii. A práve návšteva premiéra Pellegriniho a tie jeho slova, že sa nám dostanú prostriedky. Okrem toho očakávame pomoc tiež aj z pokrajine, tiež aj z mesta Nového Sadu. Máme sľuby aj od primátora mesta, tiež aj pokrajinského premiéra, že nám v tomto pomôže. Tak myslím si, že to niečo také veľmi dôležité, čo sa stalo vlastne. Myslím, že sme veľmi blízko k realizácii tomuto stredisku, vybudovania tohoto strediska, k realizácii tej idei, ktorá trvá už dosť rokov. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor a my sa budeme ako Rádio Televízia Stará Pazova snažiť aj naďalej sledovať všetky aktivity Národnostnej rady. Ďakujem. V sobotu odzneli v Starej Pazove festivalové spomienky a týmto koncertom sa začali oslavy dvoch jubileí. 2,5 storočia príchodu Slovákov do Starej Pazovy a 50 rokov festivalu Zlatý kľúč. Festivalové spomienky zo Zlatého kľúča, festivalu slovenskej hudobnej tvorby, ktorý vznikol v Selenči pred 50 rokmi, odzneli aj v Starej Pazove. Na tento spôsob Selenčania prví zagratulovali Pazovčanom k jubileu, lebo prví Slováci sa do tohto mesta prisťahovali práve zo Selenče. Preto sme my, členovia organizačného výboru oslav 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy, veľmi radi prijali návrh predsedníčky MOMSu, pani Bala, ktorá sa dohodla s bývalým predsedom MOMSu Jánom Šimoním, aby sa tento jeden koncert uskutočnil tu v Starej Pazove ako prvá aktivita v roku 2020. Podujatie, ktoré je od národnostného významu, od samého začiatku prekonalo lokálne rámce. Pripomenul úvodom programu Ján Šimoni, zakladateľ, ktorý sa zmienil o spolupráci medzi Pazovou a Selenčou v dvoch segmentoch. V 60. a v prvej polovici 70. rokov bola vynikajúca spolupráca na poli divadelnom. Selenské obecenstvo všeobecne prejavuje veľký záujem o divadlo a keď zavítal Pazovský divadelný súbor, tak v sále nebolo slobodného miesta. V druhej polovici 70. rokov sa spolupráca presunula na pole kultúrno-zábavných programov. Hudba, spev, tanec. Šimoni sa poďakoval hostiteľom, zvlášť predsedničke spolku Libuške Lakatošovej a predsedničke Pazovského MOMSu Anne Balážovej za toto privítanie. Všetci vyjadrili potešenie z dlhoročnej spolupráce a prejavili nádej, že tá bude pokračovať. Ja ešte raz môžem povedať,
Ďakujem pekne, že ste všetci prišli a ďakujem aj divákom, mojim staropazovčanom. Na Pazovskom javisku odznelo 20 lirických skladieb na potešenie obecenstva, ale aj účastníkov. Spievalo sa mi veľmi dobre. Vlastne spievalo sa mi veľmi dobre aj poprvýkrát, keď som bola členkou, ak môžem tak povedať, tohto projektu minulý rok v Selenči. Dotedy som v Selenči v rámci tohto festivalu nevystupovala. A bola to taká krásna príležitosť, aby sme si vlastne zaspomínali na všetky tie piesne, ktoré už dnes obecenstvo, akže nepočúva rozhlas, alebo akže nepozerá televíziu, málo kde si to môže vypočuť. A je dobré, že sa tie piesne zachovali. Ja som počula, že na nejaký spôsob to ešte chcú aj zarchivovať a možno vydať aj nejaké knižné vydanie. Neviem, mám nádej, že sa im to podarí. Ale v podstate každý z nás, aj spevák, aj hudobník, keď dostane takúto nejakú pieseň, je to po prvé česť, ale aj po druhé, aj keď sú tie piesne už vyspievané, my im každý dáme také nové rúcho. Ide orať, suchota je veľká, nechala ho neverná frajerka, odletela ako vieseň vtáča, ej, za iným už hlavičku otáča. Keď sme sa ujeli tejto práci, znamená, my keď si dáme dáke predsazatie, tak vieme, že program bude úspešný. Vedel som o spevákoch, úpravy som písal, tieto úpravy som písal pred takými 9-10 rokmi, skorigovali sme ich, spravili na túto úroveň, ktorá sa dneska tu nám počula. Videlo sa, že tu boli skúsení hudobníci, aj mladiství, ale za jednu skúšku, vlastne za dve skúšky, aj koncert na výbornú, nemôžem nič povedať a povedľa toho pochváliť speváku, lebo to sú speváci širšej verejnosti známi z mnohých festivalov, nie z festivalov ako Stretnutia v Pínickom poli, v Selenči, Zlatý kľúž a tak ďalej, tak ďalej. Znamená, program bol skvelý. Milo mi je, že som aj s Jurajom Kubečkom, s ktorým som už dávno sa ani nevidel, ktorý bol v pivnici, keď som bol ja veľmi malý a bol víťazom. Zopárkrát som ho doprevádzal, fantázie, čo sa týka. Ja som prespokojný, nemôžem druhej nič ani povedať. Keby som povedal iné, tak by som klamal aj sám seba. Organizátorom projektu je Združenie pre zachovanie kultúry, tradície a umenia Selenča a tento program uskutočnili v spolupráci s miestnym odborom Matice Slovenskej a Slovenským kultúrno-umeleckým spolkom Hrdinu Janka Čmelíka. Ústredná oslava jubilea 2,5 storočia Slovákov v Starej Pazove sa uskutoční koncom mája. Starej Pazove večierok, čiže koncert, festivalové spomienky. Ide o účastníkov festivalu Zlatý kľúč, ktorý prebieha v Selenči. Slovko dve o tomto festivale povie nám jeden zo zakladateľov, Jan Šimoni. Teda predstavíte nám ten Zlatý kľúč, ktorý poprvýkrát prakticky prichádza do Starej Pazovy. No, v tomto roku oslávime 50 rokov od založenia toho festivalu, teraz už slovenskej hudobnej tvorby a pozdejšie dostal názov Zlatý kľúč. Tak prvý koncert bol organizovaný 18. októbra roku 1970. No na tom prvom koncerte sme mali 6 hudobníkov z 5 slovenských osád. To znamená, chcem povedať, že to začalo ako jedna nenáročná hudobná manifestácia. Chceli sme len zozbierať ľudí, ktorí tvorili skladby a nemali to kde prezentovať, tak sme im umožnili na takomto koncerte verejnom, aby tie svoje skladby prezentovali. A potom od začiatku tento festival mal súťažiaci charakter, znamená, delili sa odmeny. No, o rok neskôršie už sa do toho zapojil Novosadský rozhlas. Potom sme mali kvalitnejších hudobníkov, piesne sa začali upravovať po textuálnej stránke, po hudobnej stránke, potom sa zapojila televízia. A tak sa postupne to rozrastalo. No, najprv išlo len o lirické skladby, alebo ako sme my to vtedy, skladby písané v ľudovom duchu. No potom neskôršie pribudli skladby, ako povieme, angažované, alebo skladby vážnej hudby. Mali sme dokonca aj inštrumentálne skladby.
a potom pribudli skladby pre deti, a potom neskôršie tanečné skladby alebo skladby populárnej hudby. A tak sa postupne tá manifestácia hudobná rozvíjala, rozrastala a nadobúdala na kvalite. Na tú kvalitu sme vždy prihliadali a nepripúšťali sme žiaden gíč, aj módne trendy. Chceli sme, aby to, čo bude na festivale, na verejných koncertoch, aby to bolo aj po hudobnej stránke, aj po textuálnej stránke na jednej primeranej úrovni. No a tí, čo hudobní odborníci, ale aj textári, ktorí chodili po iných takých podobných manifestáciách, potom to porovnávali, túto našu manifestáciu s inými a povedali nám, že sa nemáme za čo hanbiť, že to ozaj kvalita. A potom, keď pozriete, kto bol vo výberovej komisii, ktorá z tých skladieb, ktoré sa dostávali na tú koncerty v prostredníctvom súbehu, najprv výberová komisia, ktorej boli aj hudobní odborníci, aj textári, vybrali, z ktorých skladieb sa to voľa čo môže urobiť a potom to prešlo na upravovanie, korigovanie, na úpravy a predne sme zverili vždy skúseným speváckým silám, tak aby to naozaj odznelo na jednej primeranej úrovni. To bol veľký ľudový orkester Novosadský a potom aj tanečný orkester. To sme tak mohli, pokiaľ sme mohli to tak robiť. A táto hudobná manifestácia sa stala nielen našou prvotriednou hudobnou, ale aj kultúrnou manifestáciou a obohatila našu hudobnú klenotnicu o veľký počet skladieb z týchto troch žárov, ktoré sme spomenuli. To znamená, to sú tie lyrické skladby, detské skladby a tanečné. Menej bolo tých angažovaných a my sme to menovali, že skladby vážne hudby. No. Keď ide o teda obohatenie vôbec klenotnice slovenskej hudby, vy ste tentokrát obohatili aj Starú Pazovu s účastníkmi festivalu Zlatý kľúč. Koho ste to všetko zoskupili dnes večer a či je vlastne toto poprvýkrát, že Zlatý kľúč vychádza zo Selenče? No, mali sme my koncerty, ale tedy boli tie tanečné skladby, alebo skladby pod takýmto názvom. Ale takto sme nevystupovali. My sme tieto koncerty uskutočňovali v Selenči, každoročne jednu, s tým zámerom, aby sme tie lyrické skladby pozbierali a plánujeme vydať tých 185 lyrických skladiek do 2005. roku, aby sme vydali a nechali to budúcim generáciám. A dopazovali sme nejak... Vždy sa snažili prísť s niečím a hľadili sme, čím by sme sa tu mohli predstaviť pazovskému obecenstvu, ktoré podľa mňa je náročné obecenstvo, ja som tu chodíval na toto, tak sme si mysleli, že by toto bolo zaujímavé pre pazovské obecenstvo. A keď ide o zostavu orkestra, pozrite, my to máme zo Selenče, členov orkestra, máme z Pivnice, máme z Kulpína, máme z Petrovca a tak ďalej a podobne to ide aj zo speváka. Čo to znamená? Že táto hudobná manifestácia rýchlo prerastala lokálne rámce a stala sa vlastníctvom našej slovenskej národnostnej spoločnosti. Tak z toho vidno, že ale nielen to, ale skladby posielali aj príslušníci inorečových národov, ktorí mali prístup, mohli konkurovať a tie skladby boli predvádzané a potom hodnotené podľa toho, podľa pravidiel, ktoré sme si stanovili. V roku, keď Zlatý kľúč oslavuje svoje veľké jubileum, 50 rokov, Stará Pazova oslavuje ešte väčšie jubileum a je to 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Či ste vy umyselne práve svoj jubilejný rok začali s týmto hosťovaním v Starej Pazove, lebo vieme o väzbách Selenčanov, čiže o tom, že prvé slovenské rodiny do Pazovy prišli práve zo Selenče. Teda umyselne ste práve začali tento rok týmto programom? Akurát si mi vybrali slova úmyselne a to prvý. Chceme zagratulovať taký veľký jubilej, 250 rokov pristahovania Slovákov do Starej Pazovy. No a konzultovali sme sa s pani predsedníčkou Libuškou Lakatošovou a jej mamou Balážovou, že by bolo dobré, aby sme to potom urobili
tento koncert akurátu na začiatku roka a oficiálna návšteva ešte príde, ale týmito pesničkami vám chceme prvý zagratulovať tento vzácny jubileum. Ďakujem za rozhovor, záverom ktorého vám vlastne gratulujem k jubileu, teda k polstoročiu Selenského zlatého kľúča. A ja gratulujem všetkým pádom, taký veľký a vzácny jubilej. 250 rokov to je naozaj úctyhodný vek, ktorý si treba zachovať, a gratulujem vám všetkým. Skončené sú zimné prázdniny a teraz si pozrieme, ako ich strávili žiaci štvrtáci v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Či im na prázdninách bolo pekne, či niekam cestovali, alebo sa doma nudili, práve o tom v pokračovaní. Po trojtýždňových prázdninách v školách je znovu rušno. S početnými zážitkami po sviatkoch v novom kalendárnom roku kamaráti ledvi čakali na stretnutie, aby sa o tých porozprávali, pochválili s darčekmi či peknými udalosťami. Niekto cestoval, niekto bol doma, ale všetci sa usmiatí a naladení vrátili do školských lavíc. Štvrtáci v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa po hodine slovenčiny s učiteľkou Annou Polievkovou. Niektorí na prestávke rozprávali, iní si zahrali šach. Teraz sme začali na tejto prestávke. Vasil dostal pre narodenie, lebo mu priateľ nebol, a sme začali hrať šach teraz. Tak čo, tebe bolo nudno na prázdninách? Áno, bola som aj na Slovensku, ale keď som sa vrátila, potom som sa s bratom hrala a nič druhé som nerobila. Tak to znamená, že v škole je lepšie? Áno, veľa lepšie. A čo si na Slovensku robila? Kde si bola? Bola som u sesternicách a tam sme boli aj vidieť kone a v hlavnom meste sme boli. Prechádzali sme sa tam a bolo nám pekne. Dievčatá, vy ste ako trávili prázdniny? Ja som bola doma aj u mamičkách. A čo si robila? Po mamičky som čakala nový rok, aj spala som u nich, hrala aj... Ako si sa to hrala? S barbikami, s hračkami, aj tak. A povedz mi, mamika je aká? Čo znamená, aj ona sa hrala s tebou, učila ťa niečo? Nie, ona varila, ja som sa hrala. S mojou sestrou. Varila niečo chutné, čo ty rada jedávaš? Áno, koláče aj makaróny so syrom. To musí byť chutné veľmi. Áno. Bola som na zimných prázdninách v Novom Sade.
na križovaní a tam som bola s mamou, s ockom a s bratom a bolo mi super. To si sa lyžovala dlho a ako? Si sa vedela lyžovať? Vyrozprávaj mi. Na počiatku som mala strach, že spadnem, ale som nespadla ani raz a bolo mi super. A som sa s bratom, sme bolo kruh voľaky, pa sme sa tak trkali a ja som ho pobedila 2-1. Gratulujem. Ďakujem. Bola som na prázdninách najväčšie doma s mamou a ockom. A bola som moju detka a ju starky. Kde? V Pazove či mimo Pazovi? A čo si robila? Ako to vyzerá jeden deň, keď si na prázdninách? Budík nezvoní, ty spinkáš do 10. 12. či ako? Viacej som spala do tak 11. po 12. A potom som stála a hrala som sa aj tak. Viacej som sa hrala. A voláš sa? Anastasia. Máme chlapcov, ktorí hrávajú šach. Aj o šachu, ale aj o zimných prázdninách. Povedz mi, ako sa voláš a ako si ty strávil zimné prázdniny? Čo sa ti všetko stalo? Ja som Marek a strávil som zimné prázdniny, takže som dostal brata a sme boli tatová maminej firme pre paketíke. Aj boli sme v novom sade pre paketík. A boli ste aj pre bračeka v nemocnici? Pa nie, ešte. Či braček je ešte tam s mamou? No. A volá sa? Andrej. Tešíš sa, že si bračeka dostal? Áno. A teraz trošku o tomto šachu mi ty povieš, odkedy ty hrávaš šach? Ja nehrávam telku šach, ale viem tak voľačo hrať na... A teraz som si len tak sadu na troška s igram. A si hrával možno šach s niekým aj cez zimné prázdniny, alebo si ledvý čakal školu, aby si sa mohol tu hrať s kamarátmi? Počakal som školu, ja som nehral som na zimných prázdninách. Ja cez zimné prázdniny som nehral šach. A čo si robil? Družil sa s kamarátima. Ihral počítač aj tak. Počítač? Koľko dlho? Koľko denne hodín pri počítači? Niekoľko hodín. A voláš sa? Braňo. Rád hrávaš šach? Či ho hrávaš aj doma, alebo len v škole na prestávke? Hrávam aj doma. A ja sa volám Kristian Mittnaver. A s kým to hrávaš doma šach? S otkom... S mamou, alebo s starším bratom. Hrával si aj cez zimné prázdniny? Poniekedy. A kde je lepšie, doma cez prázdniny, alebo v škole, keď sa začne školský rok? Doma, cez prázdniny. Zimné prázdniny sú za nami. Povedz mi, ako si ty, čo si robila vlastne, ako si strávila ten čas a či si ledvi čakala ten 14. január, aby sa začal školský rok? Na začiatku zimných prázdninov som bola na Zlatibore s ockom a mamou. Bolo tam veľmi krásne. Na počiatku sme boli smutní za to, že nebolo snehu, ale potom, keď začal padať, bolo veľa snehu. Sme potom sa tam hrali v snehu. Bolo nám krásne. A 2. januára moja tetka prišla zo Saudijskej Arabie na pár dní do návštevy. To bolo veľmi krásne. Bolo krásne na zimných prázdninách, ale teším sa, že sa začal školský rok. Vasil zakončil svoju partiu šachu. Povedz mi, aký je výsledok? Kto bol lepší? Ako aj moja priateľka Ríska povedala, ja som zvíťazil. A teraz mi už povedz, ako si strávil zimné prázdniny, čo si robil? Zimné prázdniny sme čakali na nový rok. Nový rok sme slavili doma. A sme čakali do polnoci, prskali sme prskavky a dostali sme aj psíka. Nazvali sme ho Mirko a teraz má okolo 2 mesiacoch. Išli sme a potom sme išli na Slovensko a tam sme neboli dlho, lebo som 4. januára... Čo, si mal nejaké povinnosti? Nie, ale išli sme tak okolo 6. januára a tam sme boli tak 4 dní.
4 dní, lebo už 15. januára sme museli ísť do školy. A povedz mi, tam na Slovensku bolo snehu? Áno, bolo veľmi. Si sa lyžoval, sánkoval? Nie, mohli sme nájsť odpovedajúci kopec. Iba ste mali pôžitok z toho pekného bieleho okolo vás, tak? Áno. Voľa, kde na počiatku zimných prázdnin sme boli v Subotici, v galérii a múzeum. Aká to galéria, múzeum? Galéria savremenej umelosti. A tam sme videli rôzne sliky. Bola ako vojaká tabuľa, do ktorej sme zapichovali klince a tak kreslili. Aj ty si niečo kreslila? Áno. A kde je lepšie, na prázdninách alebo v škole? Neviem. Kde sa? Bolo ti lepšie, keď si bola doma, či teraz, keď musíš chodiť do školy každý deň? Aj v škole, aj doma. Začal sa školský rok a povedz mi, kde bolo lepšie? Nebolo lepšie na prázdniny, lebo som bola viacej s rodičmi, ale tu mi je lepšie, pretože mám tu aj priateľov, kamarátku, aj tu mi je veľko lepšie. Ale tu sa treba aj učiť. Áno. A je ťažko? Pani, keď sa naučíš, nie je ťažko. Čo ste sa dnes učili napríklad, keď sme prišli do školy, ktorú ste mali hodinu? Slovensky, čítali sme. Máš rada slovenský jazyk tú hodinu? Áno. Čo ste čítali? Mali sme veľké pranostiky aj mali sme čítať. Poslali raz to rohu do obrotu na rohu kúpiť si tam čižmičky na ještíhle nožičky. Predavačka stvorila z nožke tak radila obujte si všetky sto líbe bude najisto. Stonožka pála, a keby si vybrala. Na, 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 na. Lakované červené, so suškami zdobené, podkované biele, samatové cele, na obietky vysoké, pokoje na hlboké, ako uhol čierne. Každý z nás potrebuje niekedy vypočuť si dobrú radu alebo mienku iného. Staropazovský farár nám teraz prečíta niekoľko príbehov, v ktorých si môžeme nájsť múdrosť pre naše životy. Bratia a sestry, na začiatku nového občianskeho roka dnes vás chcem srdečne pozdraviť cez niekoľko takých, by som povedal, pekných poetických príbehov,
ktorých nájdeme múdrosť pre naše životy, ktorú predovšetkým potrebujeme, kým sme na tejto zemi. Ale najprv vás chcem pozdraviť jednou básňou, ktorá bola napísaná na vstúpenie 23.6. roku 2004. Bela sa čistota na modrej pavúčine, deň krásny, ako na vstúpenie Pána. Srdce zohrialo melódiu nádeje, možno je už tu slávny deň Pána. Nič sa nedeje, len vtáči spev, rovina pustá a duša napätím vzdychá. Trpezlivo očakávajúca svojho ženícha, nesklame ho, bude verná, láskou z kríža spečatená. Tak, ako ste ho videli odchádzať, tak aj príde. Prajem vám, milí naši diváci, túto nádej do nového roka, ktorá očakáva lepšie časy. A najmä tie nádherné časy, keď Pán sa vráti a urobí konečne poriadok aj na tejto zemi. A kým ho očakávame, musíme mať múdrosť pre život. A preto dovoľte mi, aby sme aj tento rok začali takými príbehami, ktoré, verím, budú vám zaujímavé a inšpiratívne. Dva dončeky. Na úpetí vršku stal malý donček zo soli. Býval v ňom muž zo soli a žena z cukru. Boli dni, keď sa mali radi, keď si nerozumeli, raz aj strašne pohádali. Muž zobral hrubú palicu zo soli a ženu vyhnal. Kričal ako posadnutý, zmizni a postav si dom, stehal. Žena sa rozplakala a odišla. Plakala, ale nie veľmi, lebo sa bála, že sa jej líca z cukra roztopia. Postavila si dom, stehal, nedaleko mužovho dončeka zo soli. Bol to príjemný donček so zakvitnutými balkónmi a kamenným ohniskom. Ale žene bolo smutno. Vo dne v noci myslela na muža zo soli. Až sa raz rozhodla. Vybrala sa do dočenka zo soli, zaklopala na dvere a poprosila muža o trochu soli do polievky. Ale muž uchopil hrubú palicu zo soli a pohrozil žene. Hneď zmizni, lebo sa to pre teba zle skončí. Žena sa vrátila domov s plačom, ale nie veľkým, aby sa jej líca z cukru neroztopili. Veľké, súcitné nebo to všetko videlo a rozplakalo sa aj ono. A tak začalo pršať a lialo ako skrhli. Útulný donček zo soli sa začínal rýchlo roztápať a muž sa rozbehol k domu, stehal. Zaklopal na okno. Dovoľ mi vstúpiť, prosím ťa. Tento dážď ma úplne roztopí. Ach, ach, skončil sa sviatok, usmiala sa žena. Ty si mi odmietol trocha soli, tak teraz zariať. Mužovi sa podarilo nájsť také vľudné a nežné slova, že žena sa zmilovala a otvorila mu dvere. Padli si do náručia, vymenili si dlhý sladkostný bosk. A keďže muž zo soli bol mokrý ako myš, našiel sa prilepený k žene z cukru. Bolo treba veľa času, kým sa uschli a oslobodili sa. Od toho dňa má muž zo soli ústa z cukru a žena z cukru má ústa slané a už sa viac nehľadajú. Úžasné bohatstvo lásky tvoria vlastne rozdiely. Možno ste prekvapení, je to nie pravdivý príbeh, ale príbeh skrývajúci v sebe nejakú pravdu a nejaký odkaz pre nás. A
trošku sa budeme teraz venovať matkám. Mnohé z vás, ktoré pozeráte, milé spolusestry, ste aj matky. Mama, pozri, zvolala 7-ročná Marta. Áno, áno, zašepkala nervózne žena, pričom myslela na množstvo vecí, čo ju ešte čakali. Potom nasledovala večera, televízia, kúpeľ, niekoľko telefonátov a čas ísť spať. Poďme, poďme, Marta. Už je čas zahadnúť do postielky, zaľahnúť teda do postielky. Marta sa rozbehla po schodoch. Nasmrť unavená mama ju stihla ešte poboskať, pomodliť sa s ňou a napraviť jej príkrivku. Mama, zabudla som ti niečo povedať a niečo dať. Dáš mi to zajtra, povedala mama a potriasla hlavou. Ale zajtra ráno nebudeš mať čas, zvolala Marta. Nájdem si ho, neboj sa, povedala mama tak trochu sebaobrane. Dobrú noc, dodala a rozhodne zatvorila dvere. No nepodarilo sa jej zabudnúť na sklamané Martine oči. Vrátila sa tichúčko do Martinej izby, všimla si v jednej ruke zviera kúsky papiera. Ticho sa priblížila, otvorila Martinu rúčku. Dievčatko roztrhlo na 1000 kúskov veľké červené srdce s vlastnou básňou Prečo mám rád svoju mamu? Matka starostlivo pozbierala všetky kúsky a usilovala sa zložiť srdce. Potom prečítala, čo Marta napísala. Prečo mám rada svoju mamu? Aj keď stále robíš a máš urobiť toľko vecí, vždy si nájdeš trochu času zahrať sa. Mama, mám ťa rada, lebo pre teba som najdôležitejšou časťou dňa. Tieto slová sa dotkli priamo jej srdca. O 10 minút sa vrátila do izby svojho dievčatka s tackou s dvomi šáločkami čokolády a dvomi kúskami torty. Nežne pohľadila baculatú tvár dievčatka. Čo sa stalo? Spýtalo sa dievčatko prekvapené touto nočnou návštevou. Je to pre teba, lebo ty si najdôležitejšou časťou môjho dňa. Dievča sa usmialo, vypilo polovičku čokolády a zaspalo. Kto je najdôležitejšou časťou tvojho dňa? Verím, že inšpiratívny príbeh a príklad aj pre všetkých rodičov, aj matky, ale aj otcov, aby sme si našli čas na naše deti, aby sme nedovolili, aby ich už v dnešnej dobe nie ulica, ale všelijaké hry, všelijaké hlúposti, ktoré pozerajú na mobiloch, vychovávali a usmerňovali do života. Ešte si jeden príbeh prečítame. Vidíme, ktorý by to mohol byť. Veľa je pekných príbehov, len nejak, či máme čas sa im venovať. Návšteva. Do jedného farského úradu raz prišiel odkaz priamo z neba. Dnes večer vás prídem navštíviť Ježiš. Farár sa poponáhľal všetkým oznámiť a celá farnosť sa zbehla, aby ho videli. Očakávali, že Ježiš im povie peknú kázeň. On sa však len usmial na prítomných a povedal: Dobrý večer. Všetci boli ochotní prijať ho na noc, najmä farár, ale Ježišovo pozvanie zdvorivo odmietol a povedal, teda Ježiš to pozvanie odmietol a povedal, že strávi noc v kostole. Všetci to schválili. Odišiel skoro ráno, potichučky. Prv ako sa otvorili brány kostola. Keď farár a ostatní prišli,
zistili, že kostol sa stal predmetom vandalizmu. Všetky steny boli počarbané slovami, stále to isté. Pozor, pozor, pozor. Ani kúsok nebol ušetrený. Dvere, okná, stĺpy, kazateľnica, oltár, dokonca aj Biblia, ktorá bola na stojane. Pozor. Napísané veľkými i malými písmenami. Štetcami, perami, sprejom, namaľované všetkými možnými farbami. Kam sa len oko pozeralo, všade to isté slovo. Pozor, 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 pozor. Keď sa priblížil a zazrel mesto, čítame z Lukášovho evanjelia 19. kapitola 41-42, Ježiš plakal nad ním a hovoril, kiež by si aj ty v tento deň spoznalo, čo ti prináša pokoj. Ale teraz je to skryté tvojim očiam. Ježiš plače nad našim svetom. Plače nad Palestínou, Indonéziou, Irakom, Slovenskom, Srbskom. Plače nad našimi krajmi, kde vládne ľahostajnosť, nespravodlivosť, násilie, korupcia. Plače nad všetkými, ktorí chodia do kostola, ale myslia na niečo iné. Kiež by sme úprimne, aj keď prídeme do chrámu, hľadali nič iné, jedine Ježiša Krista, toho ukrižovaného a vzkrieseného, a počúvali jeho slovo, vštepovali si do našich srdc a mocou Ducha Svätého žili podľa neho. Prajem vám Božie požehnanie do nového občianskeho roku, ktorý je pred nami. Pán Boh s nami. Amen. Nemusí každý deň byť úplne šťastný, ale každý deň je niečo, čo vás môže urobiť šťastným. S týmto odkazom končíme túto reláciu a tešíme sa na nové stretnutie o týždeň. Dovidenia.